Ja som počul ako jeden údaj, neviem, či je správny, ale pravdepodobne áno, že v minulých voľbách spred 4 rokov z prvovoličov pristúpilo k volebným urnám len asi necelých 5%, čo ma šokovalo. Že treba hľadať príčiny, prečo. Keď som bola mladšia, tak som mala voľby dosť na saláme a vlastne mi to bolo jedno. Hovorila som si, že aj tak to nezmením a aj tak je to prúser. A vlastne som sa snažila to ignorovať, ale teraz už som trošku začala rozmýšľať a všimla som si, že predsa len keď sa viacerí dáme dokopy, takže je naozaj nevyhnutné to urobiť, pretože hlavne po minuloročných okolnostiach a potom, ako všetci vieme, že ako sa niektorí ľudia v politike správajú a aké majú choré názory, tak by bolo na čase s tým niečo urobiť. Neúčasťou na voľbách. Oni môžu vlastne, aj keď nechtiac, podporovať nejaké politické hnutia, alebo strany, alebo jednotlivcov, ktorí chcú využiť toto sklamanie a chcú im sľubovať nejaké zlepšenie, alebo nebodaj raj na zemi. A obyčajne, a to v histórii na to veľa príkladov, sa to skončí totalitou. Proste fakt musíme ísť tento rok voliť a zároveň to percento voličov je aj vizitka našej mentality a nášho štátu, že ako nám to je alebo nie je jedno, takže by sme mohli ten level zlepšiť.